netrpezlivosťou všetci čakali na vystúpenie našich najlepších žiakov. Filip Kočiš a Barbora Palešová naplnili očakávania všetkých a vybojovali pre Slovensko týmto tancom zlatú medailu. Pri verejnom hlasovaní rozhodcov už tušili, že prvenstvo im asi neujde. 5-krát dostali jednotku a po jednej dvojke a trojke. Najväčšiu zásluhu na našich novopečených majstrov sveta má však rodina, veď celú súťaž pozorným okom sledoval otec ako tréner a mama za rozhodcovským stolíkom, hoci priamo svoje deti hodnotiť nemohla. Tak myslím, že to bol pekný výsledok a bolo to vlastne také završenie na našej Drini, ktorá vlastne bola niekoľko mesiacov trvala v podstate od januára, keď sme prešli cez svetové poháre, cez slovenský pohár, cez majstrovstvá Slovenska, až sme sa konečne dopracovali k tomu najväčšiemu a najkrajšiemu titulu. Čo je ťažšie, rozhodovať alebo pozerať sa na svoje deti, ako vystupujú a hodnotia aj iní? No, pre mňa osobne je ťažšie rozhodovať, pretože cítim tam veľkú zodpovednosť a niekedy tie páry sú naozaj tak vyrovnané, že je veľmi ťažké každý detail si všimnúť a proste vystihnúť to tak, aby to bolo čo najspravodlivejšie. Ťažko povedať, či sme čakali. Ten úspech je fantastický. Máme majstrov sveta, je to ako super, máme finalistov v druhej kategórii. Škoda, že sa nám nepodarilo umiestniť formáciu do súťaže. To je ešte vec, ktorú by sme chceli dotiahnuť. A v čom je problém v tých formáciách? No, samozrejme, treba dosť kvalitných párov, aby mohli súťažiť. Musíme sa dať dokopy všetci zo Slovenska, aby sme postavili silnú a dobrú formáciu.